Takže priatelia, máme tu nový deň, s ním nové pracovné ponuky a my jednou hneď začneme. Práca sa nachádza v Nemecku, ako v malom mestečku, volá sa Ingolstadt. A hľadá sa hlavný kuchár a čašníčka. Platové podmienky, čašníčka 2700 plus tringelty, kuchár začína od 3000. No, nezabudnúť povedať, čašníci majú ešte plus tringelty. Anglický alebo nemecký jazyk je potrebné vedieť. A ubytovanie, strava, doprava, ako vždy, hradené a zadarmo. A vy, ak máte záujem, tiež ako vždy nás nezabudnite sledovať a hlavne nás kontaktovať do správy na telefónnom čísle alebo na e-mailovej adrese. Ďakujeme a vidíme sa pri ďalšej pracovnej ponuke.